Nepočúvaj rady ostatných ľudí. Väčšina ľudí, ktorých máš okolo seba, nedosiahla to, čo chceš dosiahnuť ty. Takže keď ti kamarát, čo nikdy nepodnikal, dáva rady o biznise, nepočúvaj ho. Počúvaj ľudí, ktorí za prvé už dosiahli to, čo chceš dosiahnuť ty. K takýmto ľuďom je náročné sa dostať, ale väčšinou sú ochotní pomôcť. Nechaj ich, aby boli tvojim šéfom, koučom, mentorom alebo trénerom. Dajú ti rady na základe svojich reálnych skúseností a nie iba teórie. Ale priprav sa na to, že to bude nepríjemné, pretože za druhé, počúvaj ľudí, ktorí ti dajú úprimnú kritiku. Iba takí ťa niekam posunú. Väčšina kamarátov ťa bude plácať po zádech, aký si skvelý, ale nepovedia ti pravdu, aby ťa náhodou neurazili. Na tých sa iba usmej, poďakuj za radu a choď ďalej. A skús nájsť niekoho, kto ti reálne povie nepríjemnú pravdu. Títo ľudia reálne chcú, aby si uspel a nechcú sa ti iba zavďačiť. A počúvaj tiež mňa, pretože ja reálne robím biznis už niekoľko rokov a moje rady ti pomôžu zlepšiť ten tvoj.